Práve som dopozeral tento dokument Ukrajina, iná pravda. Je to po česky, je to dokument talianskej televízie a je v ňom dokonale, precízne zhrnuté, čo všetko predchádzalo ruskej invázii na Ukrajinu. A pozrite si to. A keď to dopozeráte, nebudete mať už žiadne pochybnosti o tom, že Rusko nemalo na výber. Rusko muselo zasiahnuť. A tá Ukrajina, to, čo sa tam odohrávalo od oranžovej revolúcie a po Majdane, tá neskutočná prešpikovanosť neonacistami, veď to je do neba volajúci škandál. Ja som zdesený z toho, keď si to tak uvedomím celé, že aká extrémna propaganda sa tu na nás zválila dlhé roky a strašne veľa ľudí tomu verí. A ľudia, len si to pozrite, ten dokument a konfrontujte s týmito vecami tých úbožiakov, kvôli ktorým zomierajú ľudia.